Informácie krát pokus rovná sa osobná realita. To je zaujímavý vzorec z knižky od Anthony Robbinsa, ktorý som sa teraz naučil. Moje meno je Šerik Michal a vedem vás k víťazstvu v každej oblasti života. Informácie krát fokus rovná sa osobná realita. Všetko, čomu veríme, o čom sme presvedčení, je to, čo sme nejako videli, dostali sme o tom informáciu a zároveň sme sa na to potom sústredili. Čiže keby sme nežili v informačnej dobe, ale povedzme niekoľko stoviek rokov dozadu, a proste nikto by nám nepovedal informáciu o tom, že existuje nejaká Afrika, v našej osobnej realite, v našich vlastných presvedčeniach o svete, žiadna Afrika neexistuje. A to je presne to, keď chceme nejakým spôsobom vedome formovať svoje presvedčenia a vedome mať v hlave to, čo tam chceme mať, tak ako sa hovorí, stokrát opakovaná lož sa stáva pravdou. Ja tejto veci síce úplne s tým nesúhlasím, na druhú stranu je pravda, že stokrát opakovaná vec sa stáva osobnou realitou. To je úplná pravda. Preto keď chcem mať kvalitnú hlavu, musím si teda nahrávať kvalitné veci. Čiže to, čo môžem spraviť, je zmeniť informácie, ktoré príjmam. Napríklad prestal som sledovať Facebook, nástenku na Facebooku, už to nepríjmam. Naopak trávim čas so špičkovými mozgami z celého sveta a s tým, že sa neustále vzdelávam. Čiže tým som zmenil informáciu. Ako sa ale dá zmeniť fokus? Fokus vieme zmeniť otázkami, ktoré si kladieme. Pretože náš mozog je neustále zamestnaný tým, že odpovedá na otázky. A keď si kladiem nejakú, mám nejakú zlú emóciu, teraz niečo mi nevyšlo a budem sa nad tým zamýšľať a teraz ty prídeš a povieš mi počuj, ja čo si robil včera okolo obeda? Okamžite, v tom momente, dostal som inú otázku, mám iný fokus, zameriavam sa na inú vec, získavam inú emóciu. Čiže ak chcem zmeniť to, čo obsahuje moja realita, zmeniť ten fokus, tak stačí mi klásť si iné otázky. A keď chcem dostávať iné odpovede, jednoducho musím tie otázky zmeniť. Čiže účelom dnešného videa je, aby si si uvedomil, že to, čo ty si myslíš o svete, je výsledkom toho, čo si počul a na čo si sa sústredil. Vieš zmeniť to, čo si myslíš o svete, o sebe, o čomkoľvek, keď zmeníš to, čo príjmaš a to, ako sa na to sústreďuješ. Keď si začneš klásť iné otázky. Aké otázky si klásť a ako meniť svoj fokus v jednotlivých situáciách a v jednotlivých oblastiach, budem teraz rozoberať v niekoľkých ďalších videách, ktoré budú všetky označené ako sebe-coaching. A uvidíš, ako ti kladenie si iných otázok dokáže doslova premeniť celú tvoju osobnú realitu, premeniť celý tvoj osobný život. Ak ťa toto video inšpirovalo, ak sa ti páčilo, prihlás sa dole na odber, zdieľaj a hlavne aplikuj vo svojom vlastnom živote.